Zdravíme všetky husákové deti aj divákov pri televíznych príjimačoch. Dnes začneme trošku netradične, sobotnou chvíľkou poézie. Tuto kolega, súdruh a zaslúžilý umelec Martin Lachinský vám bude predčítať z jedného veľmi zaujímavého diela. Čas práce. Bolo to možno v neskorý studený novembrový deň, odhadujem roku 1988. Pracoval som v organizácii, ktorá mala sídlo v budove vedľa centrálneho trhoviska. S kolegom sme šli z práce neskôr. Na trhovisku už bolo mŕtvo, všade tma, nesvietilo žiadne svetlo. Na opačnej strane sa však niečo dialo. Z diaľky bolo vidieť provizorne osvetlené nákladné auto a zhluk tieňov. Nemal som rád pokutné akcie a tak som si tomu neprikladal pozornosť. Kolega, ten sa zorientoval okamžite. Predávajú tam zemiaky. Nečakal na moju reakciu a už v rýchlosti mieril tým smerom. Nebáhal som, ale s nevolou pobral sa za ním. Na konci trhoviska stálo nákladné auto z polovice zaplnené vrecmi zemiakov. Rada nebola dlhá, stálo tam asi 20 šťastlivcov. Zhodnotili sme situáciu a odhadli, že máme reálnu šancu, že aj nám sa ujde. Rýchle sme zaujali miesto na konci rady. Súdružka stojaca pred nami nás hneď požiadala, aby sme jej podržali miesto. Prajde zatelefonovať do budky manželovi, nech príde auto. V rade sme sa mali čas orientovať. Rozoganá Škoda 706 s poznávacou značkou spiska Nová Ves. Statoční spíšiaci prišli zachrániť Bratislavčanov pred hladom. Tak to celkom nebolo. Iste cesta cez 3 štvrtiny Slovenska na rozbitom náklade bola sama o sebe hrdinstvo. Ani nie tak pre mizerný technický stav, ale predovšetkým preto, že sa určite jednalo či jednotu. Akákoľvek náhodná kontrola príslušníkov verejnej bezpečnosti znamenala obrovský problém. Ak to celé nazveme vtedajšou terminológiou, jednalo sa o rozkrádanie majetku štátnom vlastníctve. Keby o tom vedela strana a vláda, určite by rozpoznala vážne deformovanie napĺňania 5-ročného plánu. To však nikomu zo stojacích v rade vôbec nevadilo. Nikoho to ani nenapadlo. V rade panovala eufória z nečakaného šťastia, ktoré nás všetkých postihlo. 50-kilové vrecie sa míňali. Dokonca dvojica kupujúcich si pristavila podnikovú 1203 a naložila do nej možno zo 12 vriec. Poda, ktorí nakladali do MBčiek, žigulíkov či trabanto vrece, možno dve, ale väčšine si brala po 20 kg, čo si vyžadovalo presýpanie. Zemiaky boli ako po každé špinavé od zemi. Časť z nich bola poškodená od vyorávača a niektoré zahnevali. Bolo to vtedy bežné. Kolega predo mnou sa dostal na rad a pýtal 10 kg. Spíšiak monterka Vaťaku krútia z hlavou mu nasypal. V rade za nami sa ozvalo šomranie. Ja som si zvážil situáciu, stav peňaženky a predovšetkým cestu mestskou dopravou cez polovicu Bratislavy. Vyťahol som sieťovku a keď som sa dostal na rad, vyhrklo zo mňa. 2 kg si prosím. Chlap oproti mne sa zarazil, úprimne a nechápavo na mňa pozeral. Premeral si. Rýchle som v pamäte listoval, ako sa na spíši povie 2 kg zemiaku, asi mi nerozumie. Rozumel veľmi dobre. Skôr, ako som našiel odpoveď, vyhrklo zo mňa opakovane. 2 kg zemiakov si prosím. Výzor tváre drsného chlapa sa zmenila v ľútosti. Za to za mnou to už vrelo. Nezdržuj. Pošlite toho chumaja preč, nech to nezdržuje. Skôr, ako som stihol byť vystrčený z radu, šikovný dobráčisko spíše mi s porozumením vložil do ruky plnú sieťovku zemiakov a ja som mu vložil do dane možno 1 korunu. Frustrovaný som prchal z trhoviska. Frustrovaný som už nebol v preplnenej mestskej doprave smerujúcej do Petržalky. Tak som bol hrdina. Ukradonky som si všímal závislivé pohľady spolucestujúcich na moju sieťovku zo zemiaku. Tak. Ďakujem. Toto bolo možno také naznačenie toho, že... O čom sa budeme baviť dnes? O čom sa budeme baviť. Keď sa bavíme o komunizme alebo o socializme, tak často zaznieva také... No, akože dobre, neboli banány, nemohli sme cestovať, ale tie základné veci, to proste tá istota, že človek nepadne poručiť tú úroveň, to tam bolo. A toto je možno také naznačenie, že skutočne v socializme je problém aj s tými hlúpými zemiakmi. Tak preto sme si pripravili mi takýto akoby krátky úvod, kde sa budeme baviť o socializme, kapitalizme a pokroku, skrátke SCAP. A budeme sa baviť nie iba o takýchto slovenských historkách a príbehoch, ale aj o tých medzinárodných a podobných veciach, ktoré sa diali v celom Sovietskom zväze. A to bude taká prvá časť nášho príhovoru alebo našej diskusie. Potom sa budeme baviť aj o tých slovenských veciach, o tom, ako to na Slovensku vyzeralo. A úplne na záver, ako bolo povedané, budeme radi, ak si na nás prichystáte nejaké také záľudné otázky, že čo vám možno, že nejakí starší ľudia alebo nejakí vaši kamaráti hovoria, že za toho socializmu bolo dobré a možno, že fungovalo lepšie a dnešný kapitalizmus to nezvláda. A kde vidíte také najväčšie argumentačné problémy s kapitalizmom?
Ale nebudem vás zahrňať nejakými číslami, že koľko sa vyrobilo kil slaniny za socializmu a koľko za kapitalizmu a koľko domov bytov. Nakoniec bude tu hosťom aj Peter Gonda a ja teda prezrenie trošku dopredu oni pripravujú takú knihu alebo takú publikáciu, kde vlastne budú porovnávať všetky hospodárske a sociálne aspekty života za socializmu a za kapitalizmu, kde teda to vyčíslenie bude. My skôr možno vyťahneme viac také príbehy, historky, bizarné, smutné, veselé. Každopádne mali by ilustrovať, ako to za toho socializmu vyzeralo a aj z čoho ten stav vyvieral. A ja prezrejme robím takú obľúbenú historku a týka sa toho, prečo sovietský zväz prispel k najväčšiemu úbytku veľryb v 20. storočí. To, že veľryby boli ohrozený druh a stále sú ohrozený druh, asi pravdepodobne viete. Možno však neviete, že niekedy v polovici 20. storočia sa prijala taká veľká konvencia, že teda štáty sa zaväzujú, že nebudú tie veľryby až tak veľmi loviť. Stanovili sa nejaké kvóty, koľko maximálne má ktorý štát povolené. A samozrejme, ako asi očakávate, tak sovietský zväz sa tváril, že všetko plní, že všetko ide podľa plánov, že vylovili za tie dekády nejakých 2000 veľryb. Keď sa však v skutočnosti historici dostali k tým reálnym záznamom, tak našli, že v Sovietskom zväze Rusko prekročilo tú hranicu viac ako 20-násobne. Teda tí veľryby lovili oveľa viacej a robili rôzne podvody, že tie lode rôzne maskovali, tvárili sa, že robia nejakú úplne inú činnosť. A toto všetko vás asi neprekvapí a poviete si, no dobre, že tí Rusi boli... No ono je to trošku bizarné, lebo počuli ste o tom, že Rusi by nejak obľubovali veľrybie meso? Asi nie, akože kaviár a všelijaké slanečky a podobne, ale veľrybieme si to Island, to Japonsko, to je Norsko, ale Rusko. Napriek tomu teda ľudia robili tie veľrybie. To je tá sranda, že akože neprekvapuje vás, že nejakí ľudia podvádzajú a že robia zlé veci a že sme lovia veľryby, keby už nemali. Čo je však bizarné, je samotný ten dôvod, že prečo to robili. A ten dôvod je veľmi akýby taký až smutný, lebo ani tí samotní lovci tých veľryb nevedeli, prečo to robili. Nevedeli, prečo to robili ani tí samotní ľudia, ktorí im to nakázali, ale jednoducho ten dôvod bol taký, že v jednej kolónke mali uvedené, že proste toľkoto kilogramov a tón ryb potrebujú vyloviť za jeden rok a keďže chceli plniť plány na 100 až 110%, tak najlepší spôsob a najlepší, ako to bolo dosiahnuť, bolo práve začať loviť veľryby vo veľkom. Takže akoby najväčšia environmentálna katastrofa z pohľadu veľryb 20. storočia sa uskutočnila preto, lebo potrebovali vyplniť v 5-ročnici plán. A to spôsobovalo také veci, že tí námorníci boli fakt dobre motivovaní, oni vedeli, že keď vylovia veľa tých tón rýb, tak dostanú odmeny, dostanú medailu. Keď ich nevylovia moc veľa, keď budú leniví, tak možno, že skončia niekde na gulagu. Takže z tohto pohľadu v tom sociálne nebol problém s motiváciou, ale problém bol s tým samotným plánom, ktorý jednoducho si povedal, že potrebujeme toľko tón veľrýb. A nakoniec to skončilo tak, že tie veľryby sa tam nosili a oni si urobili čiarku, že je OK, a tá veľryba tam nakoniec zhnila, alebo sa použila iba neviem, nejaká malá časť tej veľryby na výrobu oleja z tuku. Ale celá tá tragédia je v tom, že proste tí samotní Rusi to nepotrebovali a celé to bolo iba kvôli tomu, že niekto zle navrhol plán a vyžadoval nejaké tony veľryb. A to je rýba alebo veľryba? Rýb. Oni potrebovali proste splniť tonáž rýb, áno, a najlepšie sa plniť tonáž rýb tým, že chytíte čo najväčšiu rybu. A teda tá najväčšia ryba je väčšia. Ale to možno, že ste počuli také príbehy. Ja neviem, do akej miery sú pravdivé, že keď v Sovietskom zväze potrebovali vyrobiť, ja neviem, x tón klincov, tak vyrobili taký jeden veľký klinec, dali ho na nejaký vlak a posúvali ho po Sovietskom zväze. Ale hovorím, toto je akoby zaujímavé na tom to je, že ja neviem, či to je pravda, ja som sa k tomu snažil akoby dopatrať a nenašli sme to, ale už len to, že si myslíme, že by to mohla byť pravda, je ukážka toho, jak ten systém funguje, že tam naozaj tie motivácie boli také trošku pokrivené. Ja by som upresnil, veľryby pravda sú, to sú ako zmapované veci. Klinec je možno urban legend. Ja poznám ešte ďalší. Ale bola taká fotka, neviem, možno, že to niekto... Gigantického klinca. Gigantického klinca na... Je to úplne možné. Ďalšia taká historka je, že Japonci kupovali sovietské traktory a hneď ich rozstavili na železo, pretože tie ceny exportné tých sovietských produktov boli nastavené tak, že rozstavenie traktoru Japoncom vyšlo výhodnejšie, ako keby nakúpili... keby nakúpili surové železo od Rusov. Pretože tie ceny neboli nastavované nejakým trhovým mechanizmom, ceny boli nastavované na základe plánu, na základe priorit toho, čo chceli exportovať, nechceli, a kľudne sa mohlo stať jednoducho, že takýmto spôsobom
sa to podstrelilo. Určite ste veľakrát počuli napríklad o tom, jak úspešný bol zbrojný priemysel za čas Československa, československý. No on veľmi úspešne exportoval, ale tie ceny boli nastavené tak a hlavne schopnosť tých partnerov platiť, že v podstate za to nedostával žiadne peniaze. A my sme sa v zákulisí bavili o tom, že sú mnohé historky, ktoré my už poznáme a počuli sme ich tisíckrát, ale možno, že vy ste o nich nepočuli. Počuli ste o tom, ako v Číne zabíjali vrabcov, hmyz a podobne? Koľko ti z vás o tom počuli? Dvihnite ruku. Tak teraz Robo vyhral, lebo ja som typoval, že... Keď tam bol ten veľký hlad, Nebol tam hlad, ale bol tam veľký triedny nepriateľ. Potom tam bol veľký hlad. Najprv bol veľký triedny nepriateľ, samozrejme, že nikto nemá rád komáre a myši a vrabce, ktoré samotní tí Číňania vypočítali, že jeden vrabec zje za jeden rok nejaké 4 kg obilia, tak si to všetko vynásobili počtom vrabcov a vyšlo im, že jednoducho o niekoľko tón ročne prichádzajú tohto obilia a preto sa rozhodli, že s tým zakročia a začali motivovať samotných ľudí, aby tie vrabce zabíjali. A dopadlo to tak, že ľudia proste chodili s palicami a búchali po stromoch, aby si vrabce nemali kde pristáť a tie vrabce sa po nejakom čase unavili a začali mŕtve padať na zem. A naozaj po asi myslím, že roku alebo dvoch sa podarilo veľkú časť vrabcov vyvraždiť, ale potom nasledovalo presne to, čo povedal Martin, že tie vrabce mali nejakú funkciu v tom ekosystéme a sa tam premnožili nejaké iné hmyz a podobné veci a nakoniec tá úroda veľmi, veľmi poklesla a nasledoval hladomor. Čo samozrejme teda nebol jediný dôvod hladomoru, nebolo vyhubenie vrabcov. Skôr to bol taký ten dôsledok zase sledovania nejakého direktívneho plánu a direktívnych ideí. V Číne, v časoch toho veľkého skoku vpred, prišiel niekto s tým, že hlboká orba, to znamená, keď vyorete hlbšiu brázdu, je prospešná pre úrodu. Čo ako v princípe pravda je, akorát tam nastal ten problém, že jak tie jednotlivé kolchozy, nazvime to, neviem presne, ak v Číne sa tie ich družstva volali, samozrejme začali tú svoju socialistickú súťaž. My chceme byť tí najlepší, prekonáme všetky ostatné kolchozy okolo nás. Takže začali najskôr normálnu orbu, potom teda povedali, OK, ideme hlbokú orbu a začali sa predháňať v tom, kto urobí hlbšiu orbu. No a dopadlo to asi, tušite ako, že oni na konci sa dostali do takej situácie, že niektoré kolchozy kopali zákopy. Dvojmetrové brázdy, kde samozrejme, keď tie semienka hodíte, tak prirodzene nič nevyrastie. Oni to všetci vedeli, veď oni boli rolníci po generácii, oni vedeli, že... Ale akože to bolo v pláne bolo asi niekoľko tón obilia, nie? No a tam boli aj nariadené tie spôsoby, že ako to máte dosahovať, akože to bol ten vedecký prístup a teraz... A to je znamená pekná ukážka, že naozaj rôzne ekonomia hovoria, že v socializme bol ten problém aj motivácií, ale ako vidíme, niekedy boli ľudia aj dobre motivovaní, iba mali trošku hlúpe plány a trošku hlúpe ciele sledovali. Ja sa možno, že spýtam, že koľko ti z vás počuli o tom, ako v Číne topili železo a ako vlastne sa snažili čím najväčšiu mieru rudy získať v svojej krajine. Sú tu nejaké dve ruky hore, 3, 4. Tak zvyšku možno, že iba tak v krátkosti poviem, že tam tiež Mao Zedong proste dostal nápad, že teda sú krajiny, ktoré sú bohaté a tieto krajiny vyrábajú veľa železa. Tak si povedal, že my budeme bohatí tým, že tiež budeme vyrábať veľa železa. Tak nariadil, že ideme celá Čína taviť železo, proste znova dobre motivoval svojich občanov, aby začali taviť všetko od, ja neviem, príborov až po nejaké pluhy a podobne. Takže potavili tam všetko svoje železo, naozaj v tom roku extrémne narastla množstvo železa, ktoré dokázali vyprodukovať. Ale veľmi nekvalitného železa, lebo oni zároveň prikázali, aby v každej dedine postavili vysokú pec. Samozrejme, keď máte takú dedinskú vysokú pec a tavíte tam železo, tak tá kvalita toho, tej súroviny je potom... A oni sa akože miešali a potom nakoniec z toho nebolo nič poriadne, ale pointa je, že nakoniec akoby znova to bola taká ako ďalšia morová rana pre tých Číňanov, že na ten ďalší rok už nemali poriadne s tým orať, hej? Že keď si rozstavili svoje naradie a nemali s tým potom opravovať nejaké ďalšie veci. A toto je taký akože ďalší príklad toho, že ten socializmus má problém aj s tými vedomosťami a s tým, ako vôbec nastaviť tie samotné ciele. Dneska sa na týchto príbehoch všetci smejeme, ale aj dnes máme rôzne také centrálne plány a rôzne centrálne ciele, ktoré si stanovujeme. Možno, že niektorí z vás počuli o tom, ako máme v Európskej únii cieľ, aby 40% mladých ľudí malo vysokoškolský titul. To znova, dnes sa na tom až tak veľa nesmejeme, možno, že to niektorým ľuďom príde ako dobrý nápad, ale ja si myslím, že o niekoľko dekád sa budú naozaj ľudia smiať na tom, že na Slovensku sme mali, ja neviem, 13 pedagogických fakult, kde každý rok vychádzali tisícky ľudí z
titulmi, ktoré v zásade neplnili žiadny účel. Takže sa smejeme na tých historických príkladoch, ale tá myšlienka toho, že z centra dokáže niekto naplánovať nejaký pokrok a stanoviť správny cieľ, je aj dnes veľmi, veľmi rozšírená. Alebo aj znižiť uhlíkové emisie do 2035-50%. Tomu sa možno, že dostaneme k nejakým témám environmentálnym. Environmentálne témy si určite necháme. Ja len doplním, že ono súťaž treba aj v inováciách, čo je teda tá Čína je dobrým príkladom, že vy môžete mať nejakú inováciu, ale že hlboká orba, ktorá znie aj dobre a mohla empiricky nejak dokázaná, že funguje. Ale aj v tej aplikácii musí byť nejaká súťaž a hľadať tú správnu mieru, kedy, koľko, ako a keď to nariadíte direktívne, tak jednoducho to vedie k tomu, že sa nemerajú žiadne efekty. Ja neviem, či outputy. Ale hlavne problém je v tom, že jednoducho máte jedno riešenie pre celú krajinu alebo celú ríšu, že tí ľudia keby neprichádzajú s rôznymi riešeniami. Ja verím tomu, že možno, že aj na trhu by niekto prišiel s takýmto super nápadom, začne namiesto nejakých malých rých robiť zákopy, ale veľmi rýchlo by zistil spätnou väzbou, že to nebol úplne dobrý nápad a skrachoval by. A ten plán vlastne vo všetkých krajinách veľmi podrobne určoval, čo ako kedy. Napríklad Československo malo plán na chov tiav, pretože oni prevzali, tie plány sa prevzali zo sovietskeho zväzu a jednoducho v sovietskom zväze chovali aj ťavy. Oni tam majú tie južné časti aj stepy. Akorát teda v tom československom pláne bolo, že plán chovu tiav 0, vychovaný za 5 rokov 0, plán splnený na 100%. Čiže aj takéto mechanické presuny. Ďalšie veľmi zaujímavé príklady sú napríklad v tejto knihe. Poznáte Zigmunda Hanzelku, českých cestovateľov? Proste také mladé ročníky. Oni na konci 40-tych, začiatku 50-tych až do 60-tych rokov boli vlastne najvýznamnejší, historicky asi najvýznamnejší a najpopulárnejší československý, respektíve českí cestovateľi. A oni na Tatre precestovali celú Afriku. Ešte ale potom už mali aj tie socialistické. A oni precestovali v podstate celý svet a bol z toho kopec dokumentov, kopec veľmi, veľmi slavných kníh a podobne. A oni napísali aj takúto malú knižečku, ktorá je z ich ciest po Sovietskom zväze. Ona samozrejme nikdy nevyšla a ani nebola určená pre širokú verejnosť. A je práve smerovaná takým spôsobom, že sa snažia popisovať tie veci, čím neprišli až také. Oni chceli cestovať ďalej, čiže neboli nejak super kritickí, ale snažili sa tak súdružsky naznačiť, že nejaké také problémy, keď tam sú a sú tam také príklady, že napríklad v Sovietskom zväze bol pevne určený čas, po ktorý má auto fungovať. Čiže vy, keď ste mali Volgu, tam bol vek 8 rokov určený, keď po 8 rokoch bola stále dobrá, oni ju zošrotovali, naopak, keď proste na tých rôznych cestách zhumplovali totálne po 4 rokoch, oni ju museli opravovať, aby dosiahla tých 8 rokov a tým pádom donútili nejakého človeka. No, to väčšinou neboli súkromné auta, akože sú, no, celkovo v Sovietskom zväze súkromné auto bola pomerne veľká rarita, ale súkromné auta boli tzv. Zaporožec, to u nás nikdy nebolo, je to taký trabant Sovietskeho zväzu, ktorý ale napríklad to fungovalo tak, že to nebolo predajňa, že príde, kúpim si, ste išli do továrne, ktorá bola v rámci Sovietskeho zväzu na jednom konkrétnom mieste, na Zaporoži na Ukrajine. Tam ste si to auto prevzali a následne ste na ňom išli, ak ste bývali vo Vladivostoku, tak ste išli proste 6000 km na auto. Ale ste si mohli sami nechať prevzí s vlakom? No to nie, akože tam neboli takéto služby, že doprava alebo nejaké autodoprava nákladnými autami pre fyzické osoby. To už je takéto nazeranie, že nám to príde normálne, zaplatím si však kamion, no, to odveze. Ale si tam bola transitka. No bola, ale akože to nebolo, že fyzicky človek prišiel na železnicu a povedal, odveste mi auto. Akože tá železnica tiež mala plán, mala, že koľko vagónov, kedy, s čím pôjde a tam nemohli ste vstúpiť ako zákazník, že tak ja si prosím v stredu prepraviť tohto môjho Zaporožca do Vladivostoku. Vy ste boli radi, keď ste si kúpili lístok pre seba ako človeka. Že to práve, toto už je to nazeranie tých nás, že prečo tam proste nespravili takto, ale to v ich koncepte ani neexistovalo, že by niečo takéto sa mohlo udiať. Ja som o tej knižke nepočul, ale veľmi sa na ňu teším, som mu Vachovi povedal, že si ju požičam. Ale keď si hovoril o dokumente a o nejakých takých reportážach z tej doby, tak možno, že ste videli, ono to je aj na YouTube, sú také reportáže z Československa, kde reportéri chodili, keď už ten socializmus nebol až taký cenzurovaný, kde chodili reportéri a chodili po tých rôznych fabrikách a pýtali sa, že prečo nie sú rôzne veci.
Koľko ti z vás si pozreli tieto reportáže na YouTube? Lebo... Na YouTube je dobre nejaká Škoda 130, tuším, tam to nejak spomínajú. Hey, ale tam sú akoby všetky veci od kečupu, hej, že proste prišla reportérka za nejakým výrobcom kečupu, že proste prečo nemáme kečup a kečup už tuto chýba na našich pultoch niekoľko mesiacov. Tak tento predajca, výrobca tých kečupov je začal vysvetľovať, že viete čo, my ten kečup aj vyrábame a za posledné 3 roky, tu ukázal takú tabuľku, my sme zvýšili výrobu kečupu o trojnásobok, kde však je problém, že nám chýbajú viečka. Takže musíte ešte tuto do tej vedľajšej fabriky a tam vyrábajú viečka a tam vzniká ten problém. Tak potom tá reportérka zase išla za inými ľuďmi. Ja až vyrobili a dali sa nejaký veľký nádor a tam to uskladňovali? Alebo... No to je akože dobrá otázka, že ten kečup nakoniec skončil. Ja by som si typol, že možno, že skončil a niekde vyhodený. Ale jednoducho, keď ste chceli vyrobiť kečup pre zákazníka, tak ste potrebovali nie iba ten kečup, ale potrebovali ste aj sklenenú nádobu a nejaké viečko. A potom tá reportérka išla zase inde a začala zisťovať, že či už tie viečka sú, ale bola zase za iným výrobcom a ten začal rozprávať o tom, že chýbajú im sklenené fľašky. Že nerátali s tým, že za posledné 3 roky bude tak rýchlo extrémne rásť súkromná výroba nejakých potravín alebo ovocia a ľudia si začali nakupovať vo veľkom zavaranie nové fľaše a zase chýbali proste sklenené fľaše. Takže ten socializmus bol zaujímavý tým, že jednoducho tam sa snažili akéby naplánovať celý ten proces výroby, ale vždycky nejaký člen tej výroby jednoducho zlyhával. Alebo taký môj obľúbený príklad je, keď zistili, že chýba nábytok v niektorých 70. rokoch, tak vznikol plán na výrobu najväčšej fabriky na výrobu nábytku. Táto fabrika sa niekoľko rokov budovala a nakoniec prišli na to, že ju nedokážu dokončiť, lebo nedokázali vytvoriť strechu na tej fabrike, lebo im chýbali izolačné materiály. Hej. Takže znova keby išli hľadať, že kto vyrába izolačné materiály a prečo nedodal tieto veci. Bolo 10 fabrik menších, alebo... A presne, akože to sa takto opakovalo, že potom zistili, že tam v tých fabrikách chýbajú kotolne, nemajú kotle a potom zase začali zistiť, že prečo chýbajú kotle. A takto sa keby točili dookola a toto bolo v tom socializme akoby v úvodzovkách krásne, že tá koordinácia tam presne chýbala. Koordinácia chýbala, teraz neviem, čo som sa povedal, už som si spomenul, chýbal tam aj akýkoľvek tlak z trhu od zákazníkov, preto napríklad aj nové veci mali častokrát otrasnú kvalitu. V tých dokumentoch, čo sú na YouTube, už tých uvoľnenejších 80. rokov sú príklady najmä nákupu aut, pretože za socializmu sa auta kupovali tak, ako sa dnes kupujú ojazdené auta. Že vy ste išli do predajne, samozrejme poradovník si čakali 7-8 rokov, museli ste mať tie peniaze, ale konečne sa dostali do tej predajne. A vy ste teraz hľadali ten najlepší kúsok na tej predajni. Akože ste testovali, že či má dobré pneumatiky, lebo častokrát tam boli proste hneď sa museli vymeniť pneumatiky, tie boli rôzne, či už nie je niekde hrdzavé to nové auto, že či ako mu niekde niečo neodpadá. Čiže vy ste si to auto normálne museli preveriť, museli ste mať známeho ideálne na tej predajni, čo vám by dovolil si z tých aut vybrať, že tak vyber si to najlepšie. A tam je taká krásna reportáž o výrobe 1203. Pamätáte si, aké auto je 1203? Taska, Baska, to sú tie staré sanitky, také tie prastaré, to ešte to niekde sa zjavia, niekde na poliklinikách zaparkované vzadu. Ale sa vyrábali ešte za nejaké 10 až 4. Hej, tak ono to prežívalo. Ale tam je krásna reportáž, kde proste nemocnica si nakupovala tieto budúce sanitky a oni priamo do továrne vlastne museli poslať tých mechanikov, ktorí zobrali 9 vozidiel, lebo cestou do tej nemocnice, neviem, 100 km sa ich 7 pokazilo, akože nových. Čiže oni museli akože priebežne opravovať. A potom, keď prišli do tých svojich garáží, do tých svojich dielní, tak tam ich vlastne museli celé rozobrať a zložiť znova dokopy, aby proste mohli s nimi fungovať. Pretože ten tlak na kvalitu tam bol úplne biežný. A ešte som teraz spomenul na jeden môj obľúbený príklad, ktorý som ti spomínal včera, že keď prišla táto reportérka za jedným vedúcim predajne telovýchodnej jednoty v Prahe a zisťovala, že prečo nemajú tenisové loptičky. Tak ten vedúci tam tej jednoty začal vysvetľovať, že loptičky síce majú, ale loptičky sú určené iba na turnaje a na tréning jednoducho tie loptičky už niekoľko rokov nemajú. Avšak teraz nastala taká špeciálna situácia, že tam sa to každý štvrť rok dodávalo, všetky tie loptičky, a tento štvrť rok neprišli. Takže museli v Čechách v tom roku rušiť turnaje v tenise, pretože jednoducho nemali dostatok loptičiek. Ale chválil sa a vysvetoval, že tenisové rakety tie majú a tam žiadny problém nie je. Takže to je znova taká ukážka toho, tej komplementarity, že jednoducho ten socializmus nedokázal zaručiť to, že keď máme toto, tak budeme mať aj toto vedľa a na to vedľa sa muselo častokrát čakať.
Ono často sa hovorí aj o kvalite jedla, že pre tá socializmu to jedlo bolo trošku predsa len kvalitnejšie a tak. A v roku 1979 vypukla v Československu epidémia žltačky, na ktorou sa nakazilo 34 tisíc ľudí. Akože dnes, keď sa niekde v Trebišove, v nejakej romskej osade, 50-60 prípadov, tak už je to plné noviny a už tam zasadajú nejaké štáby a je tam 34 tisíc ľudí. To je akože celé, ja neviem, aké mesto má 34 tisíc ľudí. Piešťany plus okolité dediny, nakazené žltačkou. A, alebo Komárno, hej. Prečo? Súdruhovia v Poľsku mali v tom roku žltačkovú epidémiu takisto. A zároveň súdruhovia v Poľsku boli pestovatelia a dodávatelia jahôd v rámci RVHP. A samozrejme, aby sa splnili plány, potrebovali tie jahody hnojiť a napadlo ich, že môžu použiť ľudské fekálie, po slovensky hovna. A týmto pohnojili, samozrejme nikomu nič nepovedali, pretože tam nejaký systém varovania neexistoval. No a tieto jahody prišli do Československa a už nebolo potom treba dlho čakať, aby vypukla epidémia žltačky, kde skutočne plné a plné nemocnice boli ľudí. Čiže to je možno tiež taký príkladík toho, ako sa hľadelo na kvalitu a ochranu zdravia. Ja myslím, že my už tu sypeme dosť tých historiek, neviem, či ty ešte máš nejaké v rukáve. Pikošek už asi bolo dosť, ja určite vám o tom viacej porozpráva Peter Gonda, keď bude ukazovať aj rôzne dáta a ukáže vám to na štatistikách, že aká to bola doba. Ale už sme ti ich pripravili, Peter. Ja by som aj teraz, že napríklad, že si takú dobrú historku, že vyváža sa zelenina z Európskej únie až niekde do Afriky. Ne? Burkine Faso to bol, či nejaký práve že Európsky komisár alebo nejaký takýto z Európa vám to zažil, že nemáme zeleninu, prečo, že lebo z Európy nedošla dodávka zeleniny, neviem, pondelok kedy, a naši nepestujú, lebo teda je to z Európy tak vlastne, lebo to predokonal. To je dobrý námet na... Kubanské porovnače chodili k nám. Na otázky a na témy. Lebo my tu teda sypeme nejaké vtipné historky, ale v princípe aj dnes je kopec mladých ľudí, kopec starých ľudí, kopec ľudí stredného veku, ktorí teda ako hovoria, OK, ja v tom socializme boli nejaké problémy, ale zase malo to také a onaké výhody, nedialo sa toto, hento. A je to stále relevantná myšlienka, vidíme od Venezueli, cez Corbina, Británii až po Blahu u nás, že je tu pomerne dosť ľudí, ktorí sú ako do istej miery intelektuálne zdatní a nakoniec na rôznych savkách a ústavoch a katedrách je dosť ľudí, ktorí sa profesionálne venujú marxizmu. Preto my sme to chceli dať priestor vám, že skúste nám dať takú ťažkú otázku, že Alebo vec, ktorú ste nevedeli vy vysvetliť nejakému svojmu kolegovi alebo priateľovi, ktorý inklinuje k takýmto myšlienkám. Je nejaký moment, keď si poviete, že toto teda som si neni úplne istý, či v tomto nemajú pravdu, alebo nie. Toto je niečo, na čo neviem odpovedať? Áno, áno, tam bola aj to veľká ruka. Častokrát sa používa argument, že bývaním, hlavne pre mladé rodiny, že za socializmu bola tá podpora mladých rodín, aj veľmi dotovaná a nebol s tým problém, či napríklad dnešný rok. Poviem? No povedz. Čísla nebudem vyťahovať, si zase nechám Petrovi. To som chcel. Odpovedal som tým dokumentom, to je trošku taký mýtus, skutočne tá bytová, ja to vidím aj na mojich rodičov a podobne. Môj starý otec staval dom asi 10 rokov a neraz mal také historky, že musel chodiť spávať na železničnú stanicu. Pretože skoro ráno prichádzal vlak s vreciami cementu. A pokiaľ by nebol na tej železničnej stanici a tie vrecia cementu, a samozrejme nemal žiadne auto, ani si nemohol požičať, ani mal káru, tak vždy si uchytil 3-4 vrecia cementu, hodili na káru a takto spôsobíš. Ale pokiaľ by tam nespal, tak jednoducho by sa k tomu nedostal. Čiže to je dosť veľký mýtus. Podobné historky rozprával aj mne môj starý otec, že keď stavali dom, tak áno, niekedy by prišlo leto, ale neprišiel cement, tak sa rok čakalo, kým sa znova mohlo začať. Ale podľa mňa, keby treba uznať, že áno, akože ak socializmus niečo dokázal, tak to bolo proste nejak dať dokopy veľkú hrbu ľudí, ktorí začali budovať veci z betónu a skladať na seba jednotlivé podlažia. Toto bolo niečo, čo ako tak im akože išlo, je, že tam treba uznať, že niečo asi vybudovali. Ale nebolo to veľmi také jednoduché premočené, ako si mnohí ľudia myslia. Bo ja zase mám kamaráta, ktorý býva v Žiline, ale on tam býva iba preto, lebo keď boli jeho rodičia mladí a zobrali sa, bývali pôvodne v Poprade
A dostali áno ten byt zadarmo, ale museli sa presťahovať do Žiliny. Ja teraz si predstavte, že na Slovensku koľko ľudí, ktorí sú takto že ochotní sa iba tak proste presťahovať. A to bol ten problém, že keby tam sa naplánovalo, že v Žiline sa vybudovalo nejaké sídlisko, tak sa tam proste zvážali ľudia z celého okolia, alebo dokonca aj z Popradu. Ono nakoniec bytová otázka by ani na Slovensku nebola problém, ak by ste chceli presťahovať napríklad do Čiernej nad Tisou, kde kúpite pekný trojizbáčik za 7, 8, 10 tisíc eur. Takže ako tá otázka je vyriešená aj na Slovensku, ale nikto tam nechci zbývať z niekoho. A toto je podľa mňa super otázka, lebo dnes áno, aj v tom kapitalizme, alebo v kapitalistickej ekonomike je problém bývania, že to si akože otvorene povedzme, ale teda, že prečo je problém? Toto bývanie sa nerieši iba tu na Slovensku, ale ono sa rieši hlavne aj v Spojených štátoch amerických a v takých tých veľkých mestách ako New York a San Francisco a podobne. A tam tie ceny toho bývania naozaj idú extrémne vysoko hore. A toto je niečo, čo dokážu ekonomovia celkom dobre popísať, že prečo tomu tak je. Existuje taká skupina regulácií, ktoré sa nazývajú zoning laws, a to sú regulácie, ktoré regulujú kto, kde a ako môžu ľudia... Územné plány, kde môžu vlastne stávať takéto byty. A dneska už nájdete v Amerike veľké množstvo ekonomov, ktorí sa zhodujú, že táto regulácia, tento zoning laws, sú tie najhoršie a najškodlivejšie regulácie, aké existujú v Spojených štátoch amerických. Lebo presne robia to, že akoby umelo dvíhajú ceny bývania pre ľudí a spôsobujú, že v tých mestách v San Francisku je jednoducho také drahé to bývanie, že tam sa akoby človek už nemôže ani presťahovať. Aj napriek tomu, že by tam mal vysoký plat, alebo by to nejaký ITčkár, ale musel by jednoducho bývať v nejakom aute alebo v karaváne. Takže to, že sú tie ceny dneska toho bývania také vysoké, tak to je, aj prenajme tam drahé, tam je ako drahé všetko. Takže to je spôsobené aj tými samotnými zlými reguláciami v rámci kapitalizmu. A teraz tu ideme asi rozprávať o úrokových mierách a o tom, ako sa dotujú hypotéky a podobne. Ono zase tie regulácie nepadajú z neba, ale vznikajú na základe tlaku tých ľudí, ktorí tam bývajú, pretože ako náhle niekde bývate, tak to ďalšie zahusťovanie nie je asi úplne voči vám, ako znižuje to hodnotu vášho majetku. Nechcete, aby tam pribúdali ďalšie byty, lebo keď nepribúdajú, tak stúpa cena vášho majetku. Preto ono sa to volá, že NIMBA po anglicky, not in my backyard, či NIMBY, áno, nie NIMBA, ale NIMBY, not in my backyard, čiže tam ako aktívne potom aj tí občania, ktorí už majú to šťastie, že tam bývajú, vystupujú proti tomu, aby sa nejakým spôsobom tá výstavba zahusťovala. Lebo vezmite si Bratislavu, jak Bratislava je asi najväčší bytový problém, keď ja to nevolám úplne, že problém, to je jednoducho otázka ceny, otázka ponuky dopytu, ale ako, ak chceme znižiť ceny bytov v Bratislave, tak urobme zo všetkých Vinohradov nad Račou stavebné pozemky a to bude proste bleskový krok, ako dodať viac bytových jednotiek. Ale možno, že taký bleskový nebude, lebo my vieme, že ako dlho trvá na Slovensku stavebné konanie a ako sme sa umiestnili v Doing Business, som to ukazovateľi. Možno nejaký developer veľký si to akože presadí. Ale aj mu to trvá, ale jemu trvá tiež 5 rokov. Teraz bol rozhovor s veľkými developermi, kde trvá... Takže dovačku, tak akože niečo... Všetko to trvá a jednoducho, to je ten problém, že tá regulácia je na Slovensku. Robert by vedel rozprávať o koľko trvá stavebné konanie a nakoniec tiež. Ale už som tam videl ďalšiu otázku. To teda si neviem ani úplne predstaviť, lebo len keď si spomenieme nemocnicu Rasochy alebo ďalšie príklady pomaly z každého okresného mesta, aj ešte rok si pamätám, že bol rozostávaný dom služieb asi 10 rokov a nakoniec ho museli zbúrať, lebo sa nikam nedostavili, kdežto tu ako vždy keď pozrete, každé ráno sa zobudíte, pozrete z okna v Bratislave von a vidíte tam ďalší nový mrakodrap, takže ale... tá rýchlosť tej výstavby. A táto rýchlosť bola v minulosti väčšia, alebo sa tak hovorí, všade na celom svete, že ja poznám príbehy, kde takto ľudia si rozprávajú napríklad v Spojených štátoch amerických, že kedysi jednoducho vybudovať nejakú veľkú prehradu trvalo extrémne krátko a dneska to trvá dlho, ale to aj práve kvôli tým rôznym reguláciám a že čo všetko je spojené s tým, keď chcete niečo vybudovať. Takže v Číne vybudujú novú fabriku behom dobreženie týždňa ju postavia, hej, ale to je vďaka tomu, že tam to ešte nie je asi také preregulované. Tak možno, že nejaká ďalšia otázka, ktorá vás kvári. Áno, vzadu. Môžem skúsiť. A jedna z kritik, ktorú momentálne teraz aj tej Ameriky často spomínajú, aj ten Corbyn, ako ste vraveli, je, že kapitalizmus vytvára obrovskú nerovnosť medzi ľuďmi.
zo pár miliardárov, ktorá vlastne nevie, čo je to. Potom všetci sú chudobní. Tak možno, že k tomu to, že by ste... Ja to len zopakujem, lebo sme si zabudli, že to musíme opakovať, aby to bolo potom zachytené aj na zvuku jenta, že vlastne aká padla otázka, takže... Prvá otázka bola o obývaní. Áno, doteraz sme hovorili o obývaní, to sa asi diváci dovtipia a teraz budeme hovoriť o nerovnosti. Tam pri tých nerovnostiach som počul, že zaznelo aj spojenie so chudobou, ale to je podľa mňa veľmi dôležité to akéby oddelovať, že keď niekto rozpráva o chudobe a niekto rozpráva o nerovnostiach, lebo to sú dve rozdielne veci a to, čo vidíme momentálne vo svete, je áno, možno, že nejaký nárast nerovnosti v niektorých krajinách, ale chudoba, definovaná nejak absolútne, že koľko ľudí si môže dovoliť, ja neviem, bývanie, televízor, nejakú stravu, zdravotnú starostlivosť, tak toto sa extrémne v celom svete zlepšuje. Takže to je taká prvá občas odpovede, že my sme sa nemali pozerať na nerovnosť, ale na to, že či sa nám darí odstraňovať chudobu a či sú ľudia stále bohatší. A keď sa chceme pozerať na tú nerovnosť, tak by sme sa asi tiež nemali pozerať na nejaké konkrétne krajiny alebo časti sveta, ale pozrieme sa na celý svet ako celok a tam znova tá nerovnosť veľmi rýchlo v čase klesá. Že pred 30-40 rokmi bola tá nerovnosť oveľa väčšia a to kvôli tomu, že sme tu mali oveľa viacej chudobných ľudí. Že za posledné dekady sa miliarda ľudí dostala z extrémnej chudoby a ďaká tomu aj poklesla miera nerovnosti v rámci sveta. Áno, tam sa niekto poklesla. Ale ja ešte na to zareagujem, lebo proste dnes budem dávať historky iba same. Dve veci by som povedal. Moja mama pracovala v kúpeľoch a tam chodilo dosť západných Nemcov a Rakúšanov. A tam sa vytvorilo proste taký... A oni chodili pravidelne, chodili každý rok, lebo proste to Československo bolo pre nich strašne lacné. A tam sa vytvorili také priateľstvá, že oni sa videli v podstate každý rok s tými zamestnancami, ale oni potom ako keby si adoptovali vždy nejaký ten Rakúšan alebo západný Nemec, jednu z tých rodín zamestnancov, tak aj ku nám chodili Helga a Helmut z dediny pri Gensendorfe, ktorí v podstate boli robotníci. Ako na sociálnej úrovni, ako moji rodičia, alebo dokonca ešte nižšie, alebo tak moja mama akože robila v službách a otec bol vedúci predajne, takže oni boli akože vlastne manažment. Tak títo rakúski robotníci k nám chodili a to bolo, vtedy mi to prišlo super, lebo oni vždy prišli a teraz priniesli mi hračku a fotbalovú loptu a prišli na aute, ktoré malo proste na tachometri 220 a dva výfuky, tak proste som si to chodili s kamarátmi obzerať, že to má dva výfuky a tak a prišlo mi to super, ale teraz späťne, keď sa na to pozerám, tak to bolo, aj keby oni chodili na safari, vieš, oni vždy si tam prišli za to svojou československou rodinkou, dali nejakú tú vetiež, deti tam one sa balili od radosti po zemi, že dostali fotbalovú loptu, lebo pre nás to bolo strašne vzácne, akékoľvek takéto západné, alebo tam milku čokoládu dlho, čo bolo že niečo úžasné. A takže my sme boli pre nich trošku jak také safari, napriek tomu, že aj oni boli tí robotníci a boli podstatne bohatší. A keď sa bavíme aj vnútri tých jednotlivých štátov, nájdete si na Wikipedii alebo na YouTube niečo o rumunských siročincoch, Romanian Orphanages, čo vlastne keď padol Čaušeskov režim v 90. roku, prišli západné televízie do Rumunska sa teda pozrieť, ako vyzerá ten východný blok a našli v podstate tieto rumunské siročince, ktoré boli takmer na úrovni nacistických koncentračných táborov. Tam tie deti žili v extrémnych podmienkach, na kope, absolútne bez starostlivosti, ohľadne, nemali elektrínu, mali problém s potravinami, s vodou, so všetkým, čo boli ako tie najzraniteľnejšie časti obyvateľstva a tí skutočne žili v extrémne zložitých podmienkach. Čiže aj v rámci toho socialistického systému existovali skupiny ľudí, ktoré boli významným spôsobom vyčlenené z tej spoločnosti a mali veľmi, veľmi nízku kvalitu života. Ideme na tú ďalšiu otázku? Ak môžem nadviazať k tomu, čo by som povedal, že ono sa tam hlavne v tých západných neoliberálnych kruhoch argumentuje nie chudobou, akože absolútna chudoba, že ľudia nemajú čo jesť a tak ďalej, ale že v podstate stredná vrstva ako keby sa posúva, alebo stenčuje s tou chudobou, to sa k sebe priblížujú a naopak sa oddeluje do 1%. Toto je už taká trošku akéby zložitejšia téma, lebo tu sa musíme... Ale také ideme odpovedať, to sme slúbili. Tu sa musíme pustiť trošku do tých samotných štatistík a ono, to, čo si ty popísal, je jedna taká veľmi rozšírená interpretácia, ktorá sa šíri, áno, v tom západe a v tom západe sa veľa o tom rozpráva, že tá stredná trieda zaniká. Ale existujú asi druhé štúdie, druhé štatistiky a druhé interpretácie, ktoré sa na to pozerajú trošku inak. A prichádzajú aj k iným záverom. A teraz akoby, tak môžem to akoby tak načrtnúť, že čo väčšinou
kritizujú na tej prvej interpretácii. Hovoria napríklad, že keď sa tí ľudia pozerajú na príjmy zamestnancov, tak častokrát tam nezohľadňujú to, že veľa ľudí sa v Amerike stalo živnostníkmi a tento príjem nezaratávajú do tej strednej vrstvy, lebo on sa v tej štatistike neukazuje. A toto je spôsob, že keď ho tam zarátate, tak tá stredná vrstva narastie a tá nerovnosť poklesne. Ďalší taký dôležitý ukazovateľ je, ako rátate infláciu. Že inflácia sa ráta nejakým spôsobom, ale keď si zložíte trošku inú metódu, ktorú možno, že aj ja považujem za vhodnejšiu, tak odrazu prídete na to, že od tých 70 rokov, za tých posledných 5 dekád, sa v skutočnosti tá stredná trieda nevytráca, ale že narastá. Ďalší taký dôležitý pohľad je na to, že ako vyzerá vlastne domácnosť a ako sa menila štruktúra ľudí. Že počas tých posledných 5 dekád Amerika zostarla, oveľa viacej ľudí žije z dôchodku a toto tiež vplýva na to, že keby opticky vyzerá, že tá stredná trieda keby nejak stráca. Na druhej strane je tam povedzme väčšie množstvo mladých ľudí z rôznych takých menšín alebo skudobnejších ľudí, aj sú tam proste, neviem, ľudia z Mexika alebo od malej pleti. A keď počet týchto ľudí keby narastá, tak to znova vám akoby tie štatistiky nejakým spôsobom skresluje. A vy sa nemôžete pozerať, akoby spraviť fotku v 70 rokoch a porovnať to s súčasnosťou, ale musíte sa pozerať na to, ako sa vám aj zmenila štruktúra obyvateľstva. Takže to, čo som sa povedal týmto je, že akoby tie štatistiky sa dajú rôznym spôsobom očisťovať a keď ich očistíte správne, tak vám vyjde, že tento príbeh, táto interpretácia nie je správna. Teraz vy sa smiete a možno, že niekto akoby tiež, ktorý zastáva ten názor, že je to problém a že stredná trieda sa vytráca, je pravda. Áno, ale akoby sa častokrát rozširuje iba ten jeden príbeh a ja vám hovorím, že veľmi dobre argumentovanými štatistikami sa dá ukázať, že tento príbeh keby na dátach nesedí. A teraz sa môžeme začať hádať, že kto má tie lepšie dáta a kto to lepšie očistil o rôzne vplyvy. Taká poznáka, že možno, ale od poslednej krízy, keď akože to kvečko sa rozbehlo masívne, že predsa len to národne, že si čocha národne. Ako hej, my si môžeme teraz stávať všelijaké príbehy, no, že, problém, že či ale to finančný systém spôsobil, áno, nie v Amerike alebo inde. Podľa mňa, ako keď sa zamotáme do čísel, môžeme sa do nich zamotávať a my si tam vieme nájsť naše čísla, ktorých si to potvrdíme. Ale podľa mňa oveľa jednoduchšie je pozrieť sa na to, ako vyzeral život človeka strednej triedy pred 20-25 rokmi vo väčšine sveta a ako vyzerá dnes. Ako môže tento človek cestovať, akú zdravotnú starostlivosť má k dispozícii, aké vzdelanie má a xy ďalších reálnych vecí z ich života, ktoré sú oveľa dostupnejšie. Myslím, že ako počítať viac vo veciach ako v peniazoch a potom príde veľkosť televízora, veľkosť bytu, vybavenie domácnosti, elektronika, ktorá je v dome, nie je tam proste to jedno rádio. Exotické dovolenky. Chladničky, dovolenky, cestovanie. To je ten problém rátania inflácie, že keď do tej inflácie zarátate aj zlepšovanie kvality, tak to odrazu vidia úplne inak a zdá sa, že dnes ľudia bohatší. Akože, porovnáva sa neporovnateľ. Akože napríklad, ako oceníte hodnotu Facebooku vo vašich životoch? Alebo hodnotu Instagramu? Alebo internetu. Je to, akože to ľudia pred 30 rokmi, alebo internet, hej, celkovo internetu, že to je v podstate zadarmo, dá sa povedať. A je to, ako všetci sme na tom niekoľko hodín denne, čiže nejakú hodnotu to má. A teraz akým spôsobom sa to reflektuje v tých reálnych príjmoch, ktoré si porovnávame, že hova teraz to stredná, ktoré takhle. Ako to tam nejak reflektované nie je a to je XY možnosti, že vyjdete na dovolenku a vy teraz ako si viete to naplánovať cez proste rôzne portály, ktoré vám ušetria strašné množstvo času, strašné množstvo peňazí. Podobne nakoniec, už pomalíte, keď premostujeme. Ja ešte možno, že jedno číslo dodám, že sa mi dá, že to bolo rok 2018, keď prvýkrát v histórii polka ľudí na planete bola stredná trieda a vyššie. Teda žili aspoň z 11 dolárov na deň. Že proste polka ľudstva, jednoducho môžeme ju zarátať do strednej triedy, čo je podľa mňa keby extrémne vysoké číslo. Pred 20 roky bola polka ľudí v hranici chudoby. Dnes je to do 15%. Áno, už je to blízko 10. Tak môžem ja sa pokúsiť takú trochu socialistickú retoriku. Čo za Rusko? Maličká krajina, bez žiadnych zásob. Ako je možné, že štát sa postará o všetko a ľudia sú tam bohatí a majú sa dobrá? Dánsko? Áno, Dánsko. To je otázka na Dánsko? To je asi tvoja téma, tvoja parketa. Otvoríte si, ja to mám veľmi jednoducho odpovedť, otvoríte si rebríček Doing Business, kde, ak sa nemýlim, Dánsko je v prvej trojici už niekoľko rokov.
V Dánsku je vysoká miera zdanenia, to je pravda, ale miera zdanenia je len jedným z ukazovateľov na tom posuvníku, že je totálne voľný trh stalinský komunizmus. Čiže tam je kopec vecí, ktoré sú trhové, menšia byrokracia, fungujúce veci. A napríklad, ty myslím, že vieš niečo o tom ich zákonníku práce, že my sme sa podielili na takom rebríčku, že flexibilita zamestnávania sa to volalo, alebo čo? A tam Dánsko tuším bolo prvé, nie? To bolo úplne prvé, hej. V rámci porovnávaných krajín. To bolo OECD, myslím. OECD to bolo. Ale neboli tam zaradené akéby všetky krajiny. Ale to mi prijako také veľmi, veľmi pekná a zaujímavá vec, že vlastne také tie najlepšie príklady socialistov, že kde ten socializmus funguje, sú vlastne najviac kapitalistické krajiny, nie? Že to nie je iba Dánsko, ale ešte Švédsko a nejaké ďalšie severské krajiny. Že aby ten socializmus aspoň ako tak fungoval, tak on potrebuje silný, silný kapitalizmus, aby uživil tie vysoké, vysoké dane. Ale určite ste počuli také tie príbehy o tom, že aj tieto krajiny, ktoré sú dnes označované za tie socialistické, severné krajiny, tak oni prešli v minulosti obdobím, keď boli extrémne kapitalistické, mali nízke dane a to je to práve obdobie, kedy, kedy zbohatli a stali sa veľmi... Lebo to sú vždy podľa mňa dva aspekty. Ako sa generujú hodnoty a ako sa hodnoty prerozdeľujú. A vy pokiaľ necháte tú trhovú slobodu pôsobiť, aby sa tie hodnoty generovali, tak pri tom prirozdeľovaní už máte potom trošku voľnejšiu ruku popustiť úzdu svojej socialistickej fantázie, ale pokiaľ v týchto obidvoch poliach, alebo viac v tom vytváraní tých zdrojov aplikujete tie socialistické myšlienky, o to horšie. Ale či sa na to treba pozerať v čase, že keď je akoby teraz krajina bohatá a zároveň má vysoké prerozdeľovanie, to neznamená, že je bohatá na základe toho, že teraz veľa prerozdeľuje, ale možno, že bola to práve preto, že minulosť neprerozdeľovala a myslím, že tieto severné krajiny sa práve teraz znova posúvajú bližšie k tej časti, že znižujú dane a neviem, či nemajú nižšie dane. No, napríklad ako na vo Švédsku je korporátna sazba korporátnej dane, teraz neviem, či 20 alebo 21%, čiže pri najhoršom tak vysoká, ako je na Slovensku. A myslím, že zdanenie práce na Slovensku a v týchto severných krajinách je taktiež veľmi, veľmi podobné, takže aj tam tie dane nie sú až také vysoké, ako by si veľa ľudí mohlo myslieť. Tam vzadu, Peter, dvíha ruku. Ja chcem len doplniť, že aj verejné výdavky, ktoré oni prerozdeľujú k HDP, sa znižili zo 60% na 50%. Mm-hmm. Stále veľa, ale... Aj tam to ide tým správnym smerom, lebo zistili, že vzniká tam problémy. Áno, na tom sa to si severných krajinách. No myslím, že čas sa celkom blíži. Ešte nechaj. No. Ja by som sa ešte opýtal jednu otázku, lebo vlastne bavil som sa s mojimi starými rodičmi a rodičmi a že oni majú taký dojem, že v tom socialistickom období, že veci boli v princípe v tých krajinách východného bloku o niečo lacnejšie v porovnaní s dneškom. A je tak, že aj že pred tým, že bolo to lacnejšie, že čím to je? Či to nie je len proste ich subjektívny pocit? No, alebo... Otázka zase, že či veci boli lacnejšie a čím to bolo, ak boli lacnejšie. Odpovede podľa mňa, vlastne ja som to na začiatku, to čítanie o tých zemiakov je odpoveď, že ako by ste mali nejakú cenovku na zemiakoch, že boli super lacné, teraz ste ich nevedeli zohnať, takže ako tie ceny boli do značnej miery fiktívne a reflektovali to nedostatkovosť toho tovaru. Čiže ak ste chceli tie zemiaky kúpiť, tak ste museli, vtedy keď ste ich potrebovali, keď ste ich chceli, tak ste museli na černý trh, kde tie ceny už boli samozrejme oveľa, oveľa vyššie. Ako bolo pár výnimiek, napríklad Sovietský zväz mal tak razil takú doktrínu, že chlieb musí byť lacný a totálne dostupný, takže ako chlieb v Sovietskom zväze bol väčšinou dostať všade za veľmi málo, ale viedlo to napríklad k tomu, že v 70. rokoch Sovietský zväz, a teda najmä Ukrajina, čo bola vždy obilnica Európy, sa dostali do stavu, keď oni museli dovážať obrovské množstvo obilia z Kanady. Čiže socialistická krajina musela bola závislá od dodávok obilia z kapitalistickej krajiny, z Kanady. Čiže ak aj boli, určite sa mohli nájsť nejaké výrobky, ktoré boli dostupné a boli lacné, ale vždy potom niekde v pozadí ste videli, akú obrovskú cenu tá spoločnosť za tú dostupnosť platila. Ale ja vám určite odporúčam aj rôzne dokumenty o tom, ako padal socializmus a ako protestovali robotníci napríklad v Rusku. Hej, že my si tu hovoríme, že napríklad Československo bolo z pohľadu ekonomiky, z pohľadu celého sovietského zväzu na tom ešte relatívne dobré, hej, ale v tom sovietskom zväze tí ľudia protestovali za to, že proste chceli mydlo a chceli proste maslo. To boli proste dve veci, ktoré tam tí baníci nemali a proste oni sa nemali s čím umyť a nemali si spraviť, neviem, vajca miešané na maslo, nemali jednoducho to maslo. Takže tam akoby ľudia naozaj za úplne banálnymi jednoduchými vecami proste nečakali a neboli dostupné. A možno, že k tým cenám určite ešte Peter Bunda
vyvrátiť rôzne mýty, že možno ten člen vašej rodiny bol prekvapený, koľko vecí je dnes relatívne lacnejších ako v minulosti, aj keď sa nám zdá, že možno, že to nie je pravda. No a my sme teda kapitalisti, takže musíme to uzavrieť biznisom. Musíme to uzavrieť biznisom, ja to už vyhám, náš biznis. Akorát zaujímá, že ako by mohol fungovať kapitalizmus a nejaký neoliberalizmus aj v takých divných službách, ako je napríklad regulácia, ochrana spotrebiteľa alebo poskytovanie verejných služieb, tak to som spísal v tejto knižke. Hovorí o tom, ako zdieľaná ekonomika, crowdfunding a kryptomeny zmenili svet. Mám tu pár vytlačkov, takže bude asi veľká rada. Za akciovú cenu. A bude asi veľká rada, takže ten, kto sa prvý postaví do tej rady, tak ten za tú akciovú cenu dostane. Ale potom sa dá objednať na stránke www.pokrokbezpovolenia.sk. Je e-book. Nie je na prídeľ, takže dostane sa každý. Audio kniha nie zatiaľ. Ak poznáte niekoho, kto by ju chcel narozprávať, tak tam to vznikne. Ten kapitalizmus je taký prísny, že tam, keď to jednoducho nevychádza finančne, že tie náklady sú väčšie ako potenciálny zisk, tak sa človek to nepustí. Takže zatiaľ sme sa ani my do toho nepustili. Ale možno zvážime. Ak nájdeme niekoho, kto to nahovorí po večeru zadarmo, tak po anglicky. Ďakujeme, ešte prípadne nás zastihnete pri Subwayi, Robo určite bude tlačiť nejaké kúsky do hlavy, ak máte otázky, ďakujeme za pozornosť a želáme ešte teda príjemný výšok dňa na podujatí a samozrejme ďakujeme Students for Liberty. A našim poslucháčom, ktorí nás pozdravujú, áno, našich poslucháčov. Lajkujte, šerujte a dávajte lajky. Čaute.